priatelia, Slováci, Slovenky, drahí Žilinčania, som tu za politickú stranu, možno budete niektorí nadávať, niektorí nie. Prečo sú tu neni ostatní politici, ktorým záleží na miery? My tento problém, že vstupom Slovenska do NATO sa Slovensko zapojí do vojny proti Rusku a my na toto upozorňujeme už 10 rokov. Priatelia, vlaje tu naša vlajka. Kto ste videli dneska v parlamente? V slovenskom parlamente vlajú ukrajinské vlajky. Niektorý poslanec ju má dokonca na stolici. Toto nám nevadí. V slovenskom parlamente ukrajinská vlajka a poslanec zvolený v Slovenskej republike s malou vlajočkou na svojom stoliku postavené. Tu mali stať všetci politici, starostovia, primátori. Všetci tu mali vystúpiť doma záujem a bojovať za mier. A ešte by som jednu vec nechcem zdržiavať. Ak ste si všimli, hovorí sa, že vždy sa má bojovať na športoviskách. Tá naša slovenská vláda určite už zatlačila aj na Slovenský zväz ľadového hokeja a zakázali športovcom, ktorí hrajú v Rusku, v KHL, aby reprezentovali Slovensko. Kde sme sa to dostali, priatelia? A nastane... Dobre. Možno som sa troška rozohnil, priatelia. Teraz, keď povieme, že... Fašisti! Priatelia, teraz keď vám poviem, a dal by Boh, aby som nemal pravdu, že môže kľudne nastať, že naši chlapci ako vojaci budú bojovať na Ukrajine. Lebo nastane tá situácia, že na Ukrajine budú aj zbrane, aj strelivo, ale nebude ľudská sila. A môžu tam naši rodičia, vaši deti, vnúci chodiť zomierať. Ďakujem vám za pozornosť, priatelia. A ináč som veľmi šťastný, že aspoň toľko ľudí prišlo. Je tu menej ako minule, ale každý, kto prídete domov, aspoň rozprávajte ľuďom pravdu, lebo v médiách si ju nevypočujete. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme.